Servus Gamko, vítam ťa u nového videjka a dneska si idem zajazdiť na KVPčko do Košíc. Som ešte u mňa doma, vonku za chvíľu už bude vidno, úplne sa nám rozvidneva a ja si idem spraviť fajnový chálec. Tak dneska som vystúpil trochu skôr ako obvykle, pretože som vystupoval v Lipníkoch a nie v Prešove, pretože som chcel skúsiť ísť z Lipníkoch na vlaku do Prešova, lebo to tak vyjde lacnejšie, aj rýchlejšie a pohodlnejšie hlavne. Takže uvidíme, či takto sa to vyplatí viacej, alebo lepšie ísť rovno do Prešova na buse. Tak už som konečne v skateparku a vyzerá to, že budem mať dneska private session, lebo som tu úplne sám. Sranda, no. Prázdne KVPčko, to sa nevidí ešte cez prázdniny. Rozcvičku mám za sebou a idem sa rozjazdiť. Dneska to trochu obmením a budem sa rozjazďovať v tejto časti, lebo väčšinou vždycky sa rozjazďujem tam hore, takže teraz dáme rozjazd tu a mega sa teším na sež, úplne nádherné počasie, proste topka.
Takže som si spapal môj chalec. Som prvé natáčal ale bez mikrofónu, lebo som ho nemal zapojený a to Front 50 bar do meny, do Bora. Fajná kombinácia. Ešte by som chcel ísť potom pojazdiť Ačko a uvidím, že čo ďalej. Asi veľký bang, ešte by som zajazdil aj rail, lebo teraz mi to celkom v pohode išlo, takže by som sa v tom zlepšoval viacej. Idem si zase zajazdiť Ačko, tak jak na rozjazd. To fejky ma mega bavilo, takže chcem tam skúsiť dať ešte viacero tričkov do toho fejky, aj v tom bangu tam z toho fejky. What? Boy. What? Boy. What? Boy.
Tak už idem domov. Dneska mega sežné KVPčku, dobre tričky padli. Také komba som dal aj teraz na konci, sa divím, že také dobré tričky som dal, lebo už som dosť mega unavený. Tretí deň už jazdím v kuse. Takže díky KVPčko, dneska fajn sež. Aj kopu homies došlo. Bolo good. Tak už som doma, mne sa mega dobre jazdilo dneska, úplne že banger sesh som si dal, aj nejaké nové tričky a relearn som si dal, ten Ice Pick VIP, za to som mega veľmi rád. Tak dúfam, že sa ti videjko páčilo, ak áno, daj tam like, odber, koment, budem veľmi rád, ak tam dáš odber, som veľmi rád hlavne, že stále môj kanál rastie a veľmi vám za to ďakujem. Tak vidíme sa u ďalšieho videjka. Servus.